Je útorok 27. október, vitajte pri najnovších správach. Predseda zhromaždenia autonómnej pokrajiny Vojvodiny Ištván Pastor dnes vyhlásil, že zasadnutie zhromaždenia sa uskutoční vo štvrtok 29. októbra. Na tomto zasadnutí sa ukončí konštituovanie zhromaždenia a na ďalšej schôdzi bude zvolená vláda, ktorá bude mať aj naďalej 12 sekretariátov. O zložení novej pokrajinskej vlády Pastor včera viedol rozhovory aj s mandatárom vojvodinskej vlády Igorom Mirovičom. Dialóg Belehradu a Prištiny v Bruseli bude pokračovať vo štvrtok 29. októbra na úrovni expertov. Obe delegácie budú mať ako zastupiteľov rokovateľov na najvyššej úrovni. Na rokovaniach sa bude hovoriť o finančných požiadavkách a o majetku. Podľa posledných údajov zo stránky COVID-19 RS za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 9460 ľudí, z nich 1053 malo pozitívne výsledky. Za posledný deň zomrelo s touto diagnózou 5 ľudí a 38 pacientov v celom Srbsku je na respirátoroch. Aj keď sa koronavírus v Srbsku rozširuje, situácia v Staropazovskom okrese je zatiaľ pokojná a každodenne sa sleduje. Funkčné sú za stále dve z troch COVID-ambulancií, a to v Starej Pazove a Krneše, ktoré v posledných dňoch navštívi okolo 60 až 70 pacientov. Pre porovnanie, keď bola na jar v našom okrese najhoršia situácia, denne sa ich v ambulanciách hlásilo okolo 120. Nakazených je v Staropazovskej obci momentálne 8 pacientov, žiaden z nich nie je v ťažkom stave a nikto z nich nie je napojený na respirátor. Ak sa časom ukáže potreba, otvorí sa aj tretia ambulancia v Surduku. Pripomíname, že ambulancia v Starej Pazove prijíma pacientov s podozrením na koronavírus aj počas víkendových dní. Kysucké kultúrne stredisko v Čadci na Slovensku v októbri zorganizovalo 21. ročník súťaže Etnofilm Čadca, čo je medzinárodné filmové bienále dokumentárneho etnologického filmu. Do tohto ročníka sa prihlásilo spolu 110 filmov z 36 krajín sveta. Na festivale sa udeľuje celkovo 9 odmien, medzi nimi aj cena Slováci vo svete za najlepší film o živote Slovákov v zahraničí, ktorú udeľuje primátor mesta Čadca. Túto cenu získal 28-minútový dokumentárny film Paničky v réžii Jána Čányho v spolupráci s redaktorkou Karmenou Zorňanovou, ktorý zachytáva oslavy kvetnej nedele v Starej Pazove. Srbská pravoslávna cirkev a jej veriaci oslavujú dnes Svetú Petku, sviatok zasvetený ctihodnej matke Paraskeve. Svetá Petka je medzi Srbmi veľmi uznávanou a slávnou sveticou, ktorá sa považuje za ochrankyňu žien a tiež za ochrankyňu chudobných a chorých. Svetá Petka je aj krstnou slávou strany SNS. Obecný odbor tejto strany zaznamenal túto slávnosť rezaním tzv. Slávskeho koláča. Prítomným sa prihovoril tajomník SNS Milan Beara, a to v mene predsedu obce Ďorďa Radinoviča, ktorý sa z pracovných dôvodov nemohol na slávnosti zúčastniť. Prítomní boli aj Maja Gojkovičová, poslankyňa v Národnom zhromaždení Srbska, a Goran Savič, riaditeľ rozvojového fondu Vojvodiny. Rozhlasová súťaž mladých recitátorov má vo Vojvodine viacročnú tradíciu. Tohto roku kvôli epidemiologickej situácii sú pravidlá súťaže zmenené. Podujatie sa nebude môcť organizovať priamou účasťou, ale bude prebiehať formou online. Súťaž je určená pre nižšie a vyššie ročníky základných škôl a pre stredné školy v kategóriách poézia a próza. Žiakov prihlasuje do súťaže škola, spolok, združenie alebo matica. Je potrebné do 1. novembra vyplniť prihlášku, ktorá sa nachádza na webovej stránke Národnostnej rady, a do 15. novembra poslať video nahrávku prednesu, ktorá nesmie byť dlhšia ako 4 minúty. Toto podujatie organizuje Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny s podporou Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Ešte jedna výzva pre nádejných spisovateľov. Výbor pre kultúru Národnostnej rady, Slovenské vydavateľské centrum a redakcia časopisu Zornička vypísali literárnu súťaž, ktorá je určená pre dospelých vojvodinských Slovákov, a do súťaže treba posielať poéziu alebo prózu s tematikou pre deti. Súťaž je otvorená do 30. novembra a všetky informácie sú zverejnené na webovej stránke Národnostnej rady v záložke Výzvy.
Národná knižnica Dosité a Obradovica v Starej Pazove posledný októbrový týždeň ponúka pre čitateľov bezplatný ročný zápis. Tí, ktorí si chcú predĺžiť čitateľský preukaz na ďalší rok, alebo sa chcú poprvýkrát prihlásiť do knižnice, môžu navštíviť ktorúkoľvek pobočku knižnice počas pracovných dní v čase od 7. do 19. hodiny. Meteorológovia predpovedajú na zajtra oblačné počasie, bez slnka a bez dažďa, takže po celý deň by malo byť sucho a pod mrakom. Teploty v rozpetí od 8 do 17 stupňov a slabý vietor pocítime prevažne zo západu. Čo sa týka meninových oslávencov, dnes sú v kalendári dve ženské mená, Horislava a Stela, zajtra dve mužské mená, Šimon a Júda. Pekné meninové dni želáme. Ďakujeme za pozornosť, s novými správami sa prihlásime aj zajtra.